súvisí s vytrvalosťou. Viete? Keď chcete presadiť nejaký príkaz a nie ste vytrvali, tak sa môže stať, že už po druhom vydávaní toho príkazu dostanete infarkt. Takže prvá vec, ktorú by sme mali vedieť, je, že ak ste líder, tak v podstate toto je skupina, ktorú riadite. Nazýva sa firma, v tej firme sú zamestnanci a obchodní partneri. Čiže firma, aby ste vedeli, nie je nikto. Ono sa strašne veľa operuje s firmami. Viete, že ja mám firmu, ja mám hento. V skutočnosti tam máte tých ľudí. Neviem, či to viete. A tá vaša sila firmy, alebo tá kvalita tej vašej firmy, je priamo úmerná tomu, aká je kvalita tých ľudí v tej firme. Čiže sú to konkrétni ľudia. Sú to budovy, sú to zariadenia, sú to stroje, sú to rôzne veci, ktoré máte, ale v skutočnosti toto všetko je zbytočné a bez ceny, pokiaľ tam nemáte perfektný tím. Rozumiete, že môžeme mať budovy, môžeme mať krásnu halu, ak tí ľudia tam vo vnútri sú rozhádaní, nerozprávajú sa, mračia sa na seba. Veď v zásade, ako líder, prvé, čo môžete urobiť, keď ráno prídete na pracovisko, alebo sa niekde stretnete na nejakom podujatí, tak prvé, čo môžete urobiť je, pozrite sa, akú majú náladu vaši ľudia. A hneď budete vedieť, v akom stave sa nachádzajú. Čiže keď chcete vedieť, aký je ich vzťah k ich prežitiu, pozrite sa na to, akú majú náladu. Akú majú emóciu. A hneď budete vedieť, ako perfektne sa im darí. Chápete? Keď vidíte smutné, strhané tváre, unavených, vyčerpaných ľudí, ktorí horko ťažko sa mocú, viete, že horko ťažko tam ako prestupuje, no tento určite ako podá dneska sakramenský výkon. Takže toto je prvá vec, ktorú treba vedieť. Samozrejme, toto na existenciu nestačí. Je tam ďalšia skupina. Viete, dneska by už žiadna firma neexistovala, ak by nemala dodávateľov. Takže toto je ďalšia kľúčová vec. Čo si myslíte, tento líder má na starosti aj vzťahy s dodávateľmi? Presne tak. Môžu tí jeho dodávateľia zničiť jeho organizáciu bez akýchkoľvek problémov. Viete? Takže môžete vidieť, že v podstate tu je ďalšia skupina, ktorú on manažuje, a to je skupina jeho dodávateľov. Dneska je málo pravdepodobné, že by ste si išli vypíliť strom do lesa, aby ste si vyrobili papier napríklad. Takže v podstate každá jedna firma má svojich dodávateľov. Ale samozrejme, toto ešte nie je všetko, čo vy ako líder riadite. Potom je tu ďalšia skupina. Zákazníci. Prosím? Sú aj takí. Takže v skutočnosti, ako líder, máte na starosti tieto tri skupiny ľudí. Čiže ľudí, ktorí s vami spolupracujú, vašich dodávateľov a vašich zákazníkov. Toto je v skutočnosti vaša organizácia. Toto sú v podstate všetci tí, ktorých potrebujete k tomu, aby ste prežili. Môžete si to skúsiť. Dajte ktorúkoľvek z tých skupín preč a pozrite sa na to, že či by ešte vaša firma existovala. Existovala by? Vidíte? Môžete vidieť, že v skutočnosti tieto tri skupiny ľudí rozhodujú o tom, ako sa vašej firme darí, alebo ako sa vašej organizácii darí, alebo ako sa vašej skupine darí. Čiže tu by sme mali tú tretiu skupinu ľudí, ktorých nazývame zákazníkmi. A tak môžete vidieť, že na pleciach toho lídra rozhodne nie sú len jeho ľudia. Na pleciach toho lídra sú vzťahy s dodávateľmi a sú vzťahy so zákazníkmi. To znamená, že on neustále musí viesť tých svojich ľudí k tomu, aby mali jasno v tom, aký majú mať vzťah k dodávateľom a aký majú mať vzťah k zákazníkom. A aby na tom naozaj pracovali. A pokiaľ sa mu v tom darí veľmi dobre, tá skupina bude perfektne prežívať. A ak sa mu v tom dobre nedarí, tak sa tam v podstate budú stále zamotávať. No a práve, aby sa mu v tom dobre darilo,
tak to musí byť splnená táto vec. A to je to, že manažér musí byť vytrvalý v presadzovaní príkazu, ktorý treba uskutočniť. Koľkokrát sa vám stáva, že ľudia na prvýkrát urobia to, čo od nich chcete? Rozumiete? Teraz by sme mohli povedať hlúpi ľudia. Lebo ako oni potrebujú opakovať ten príkaz. Nie, toto je ako normálny život, aby ste vedeli. Nie? Pretože plnenie príkazu je priamo úmerné jeho porozumeniu. To znamená, že to, do akej miery ten líder dokáže vydať ten príkaz takým spôsobom, že mu jeho ľudia rozumejú, takým spôsobom budú tí jeho ľudia ten príkaz naplňať. Čiže to je tá kľúčová vec ohľadne toho, ktorú v podstate potrebujeme vedieť. Teraz by som mohol urobiť takúto vec. Všimnite si, len aby som vám trošku ukázal, ako sa tie veci majú. Urobím to tu s Marcelom, ja ho tu mám hneď po ruke. Zabezpeč to, aby tá fixka zostala tam, kde je. Dobre? Okay. No, vidíš? Sadni si naspäť. Všimnite, to bol jednoduchý príkaz, takže znova. Zabezpeč to, aby tá fixka zostala tam, kde je. To už bolo lepšie. Vidíte to? Takže v podstate toto je niekedy tá vec, ktorú potrebujete urobiť.